Som veľmi rada, že si ma pozvali sympozisti ako kurátorku tohto sympózia, pretože je to krásna krajina Liptov, pochádzam odtiaľto a poznám ju veľmi dobre. Vlastne Liptov je ščítaný modrou farbou a je to niečo úžasné. Sympózium je ten zvláštny medzistav života, tvorby a práce, spoločný komunikačný kód a zvláštny modus vivendi. Toto sympózium je veľmi bohaté tým, že je tu 15 autorov a každý si tvorí svojou technikou. Nie je to sochárske sympózium alebo len maliarské, ale máme tu od kresby, maľby, svoch, inštalácií, fotografií, všetko. Je to veľmi pestrá mozaika názorov a filozofických aj umeleckých výpovedí. Ja to tak chápem, akože tu máme možnosť poznať geológiu človeka. Vlastne to nahromadenie skúseností za celý život, ktoré sú dané aj národnosťou, aj tou umeleckou praxou. Veľmi si vážim tvorbu umelcov, ktorí pracujú s drevom, lebo drevo sa nepochováva a drevo má kresbu, ktorá môže byť len krásna. A oni pri práci s ním objavujú nové tvary, odhaľuje im vlastne to mystérium, ktoré v sebe skrýva. Maliari majú trošku inú polohu, pretože oni si naškicujú niečo a dávajú na to plátno už svoju myšlienku, ale práve v dreve sa nachádza to mystérium.